Do štúdiového fotenia sa môžete pustiť veľmi rýchlo, ak máte doma čo i len 1 m štvorcový nejakého voľného placu pri zdroji svetla, ktorý ste si vybrali, či už je to nejaká parapeta, stolík, podlaha alebo aj posteľ. Na začiatok tohto druhu fotenia vám odporúčam používať matné a svetlé pozadie. Vyhýbajte sa pozadiam s nejakou štruktúrou alebo vzorom alebo silnými odleskami. Vaša domácnosť vám ponúka niekoľko zaujímavých pozadí vhodných na fotenie a tu mám pre vás niekoľko tipov. Hneď v kuchyni môžete nájsť niekoľko možností, kde fotiť. A je to napríklad na kuchynskej doske, kuchynskom stole. Môžete využiť fotenie na rôznych táckach či stolovom prestieraní alebo obruse. V byte alebo dome máte určite rôzne druhy podlah. Aj tie môžete využiť na fotenie. Možno sa vo vašej domácnosti nájdú aj nejaké zbytky tapiet. Ak ich nemáte, tak ja odporúčam z vlastnej skúsenosti navštíviť nejaké štúdio a vypýtať si alebo odkúpiť za pár eur zbytky tapiet. Ja som si takto zakúpila jeden celý šanon so starými vzorkami za pár eur. Na fotenie tiež môžete využiť baliaci alebo farebný papier, ktorý určite doma máte. Od detí si požičať korkovú tabuľu, vytiahnuť zo nej všetky špendlíky a odkazy a môžete ju kľudne použiť na fotenie. Možno sa u vás doma nájde staré vrece, ktoré je tiež veľmi fotogenické. Pri niektorých druhoch produktov alebo odpromovaní určitej služby môžete použiť aj noviny a časopisy alebo samotné mapy. Ak sa rozhliadne